Nalejte pohár toho najlepšieho vína a ešte dobrého pozu. Ako si pánko želá? Dobrú chuť. Cíťte sa tu ako na návšteve. Krčma uzbrojenosťa, čo si želáte? Koho chcete k telefónu? Taký malý, krpatý, tesný nohaviciach. Modrá tunika. Áno, jedného tu vidím. Páne, máte tu obor. To je. Nechcel sa predstaviť. Palma. Zima tebe nejde. Výherca akcie. Aha. No. Jaký nemáš? Čo si želáte? Som dlhá cesta. Daj niečo na jedenie. No, ťažký mešec. Veď tu máš len kamene, robíš zo mňa srandu. To sú veľmi starostlivo nazbierané kamene. No, tak v mojej krajine majú obrovskú cenu. Veď bývaš len 4 domy odtiaľto. Hovorím, že není teba. Padaj, nič nedostaneš. Á, Nič tam máš. dneska za všetko len peniaze chcú. Ale však tuto niekto nechal, to nebude vadiť. Hej ty! Čo si myslíš, že robíš? Ja si jem, nie? A viem, že ješ, ale z koho misky to ješ? Tak keď sa tu tak porozhliadnem, asi z krčmárovej. Z mojej. A ako sa mi opovažuješ tykať? Oslovuj ma vy. Váš, pán, alebo pane. Ale na tejto zdvorilosti si ja nepotrpím. Nemusíš mi hovoriť, pane. Ako sa opovažuješ ty? Poď sa. Ty ma hádam nepoznáš. No, mal by som. V tomto meste som veľmi známy. Kvôli svojim obchodným aj bojovým zdatnostiam. Zaujímavé. Už viem. No konečne. Táto šmolko. Ja ti dám, tatka, dá meč. Keď si to želáš. Slabo. Ale čo bedá, je to len niečo vieš, ty panča. No poď. Hej, čo to robíte, moji krčme? Hej. Los! Los! Choďte si sporiť ešte niekam inám. Počkaj, krčmár. Už sme skončili. Na bedára dobre ovládať meč. No ale, niečo viem, to priznám. Povedz, co ťa učí? Viete, to je dlhá história. Ale, ak by ste ju naozaj chceli počuť, trochu mi vysmedlo. Času máme dosť. Krčmár, nepočul si? Levinina. Počuj, som nepoužil ten posledný kmat a na zemi by bol nejaký kameň, aby som si zlomil nohu. Možno by si mal šancu. To je pravda, ale na to bude času neskôr. Tak teda teraz na nás. Na nás. To víno má nejaký dienu vojnu. Čo to nalievaš? Tak to je, keby si v tom niekto nohy máčal. Čo za toto chceš? 200. Čože? 200? Obyčajne 2 poháriky takéhoto vína? Jeden pohár stojí 200. Taká dobrota. Nedostaneš ani groš. Takže odmietate zaplatiť. Samozrejme, inak platíme. Niekto vás musí naučiť, ako sa platia roli. Čo na to použiť? A možno raz v budúcnosti, čo? A na diaľku zabíjajú len slabosti. To je nič. A toto bude stačiť. Ty sa odvažuješ nastúpiť proti nám. To si nevidel, ako sme tu údatne bojovali. Nemám šancu. Jedným sekom sa stojí. Ale ty, ukáž sa. Keď to chceš. Takú. Hej, takla! To bolo rýchle. Takže tebe nekúčiť moje víno? Predražené víno je to najlepšie. Heja! Heja! Mestská stráž, čo sa to tu deje? Nechcú zaplatiť za skvelé víno. A to je ťažký zločin. Chytaj! Hia! Dobre, zvládujme to. Môže mi poď naliať toho tvojho skvelého vína. A neboj sa, žalár ich neminie. Výborne. Ďakujem za pomoc.
Naozaj, aj víno je to najlepšie. Pre vás aj späť, aj 0,5% zľavou. Aj akcia, nože ho nalej. Robím ho sám. A keď budeš počuť tú cenu, tak aj odpadne. No dobre, daj sem. Jeden pohár stojí 200. Čo, 200? Tátož brda? Ako sa opovažuješ? Mestský strážniček. Ja ti vyhodím z hlavy tú klamlivú reklamu. Ha, tak poď! Uvidíme, čo dokážeš. Zvonho podvodníka. No ukáž sa, predaj si zastanúky. Máš tú brndu nalejenú. Tak ti na to nelážim, krčma. Niečo ťa naučili v tej kasárni. Uvidíme, čo vieš ďalej. To nepôjdeš. No čo robíš bez mňa, čo? Máme štiku. Dá ti nepomôže. No, vidím. Tak, zapodaj sem. A teraz sa prac. Z mojej štvrte niekde tu už nevidím. Ste v poriadku? Jak to vydrží? lepšie. Mali ste pravdu. Je to podvodník. Ako to očiním? No, viete, potom to vyhne a tomu dere do hlavy. Bolo by niečo sladké, Na čo sladko by podlo? Na čo sladko? No tak viem, kam pôjdeme. Kam? Pozrite sa, tu je nová otvorená cukráreň. Poďme tam. Hej, to znie dobre. Poďme. Teda poďme, keď Na platíš. zákusky, poďme. Hej.